Ahojte ľudia, dnes ideme otvoriť takúto peknú hračku. Vraj, tuto by mal byť tento ako keby koník vzácny. Takže som zvedavá, čo bude mať. Tu môžete si pozrieť, ako to vyzerá nejak približne to balenie. A ideme otvoriť. Musím to potiahnuť, ale ten zips, čo tu je, moc nefunguje. Otvor sa. No, konečne to mám otvorené. Môžem si pozrieť, čo to má. Takže, keď to vyberám z toho balenia, musím to no, takže tu máme takúto gumu so zvieratkom, tam bude asi to zvieratko. Tu mám asi návod, alebo neviem čo to. Hej, to je návod, Tu máme hrebeň. Je to tak ťažké. Je to pekný hrebeň. Tu budeme mať asi obojo. Tak to vyberiem. To bude asi na uško. A už len tento obojok musím vybrať. Jo, už mám aj to. Ten obojok je takýto, tomu asi dám potom, no. Tu asi napíšeme meno. No tak ja si idem asi prevodu, alebo ja neviem, čo tam potrebujem. Tak to vyzerá nejak ten návod. No, takže. Neviem, akého má. Takže musím dať asi do vody. Áno, musím ho umyť. Idem doniesť vodu.